Ahoj Danielito, dnes nebudem spomínať žiadne tvoje sexuálne avantúry. Dnes občanom Slovenska vysvetlím, čo si počas svojej politickej kariéry vyvádzal, ako vznikol ten krásny výrok, ktorý rád používaš, zametať veci pod koberec. Je to tvoj obľúbený výrok, pretože si to vždy tak robil práve ty. Vrátime sa do nedávnej histórie. Tieto udalosti už boli zverejnené, ale ako sa vraví, repetitio est mater studiorum, opakovanie je matka múdrosti. Keď bol náš Danielito minister spravodlivosti, v rokoch 2002 až 2006 objavil v sebe vodcovské schopnosti. Za každú cenu sa chcel stať najvýznamnejším politikom na Slovensku a možno mal v pláne obnoviť monarchiu, samozrejme pod jeho vedením. Kto vie? A tak si dal ako minister spravodlivosti za štátne peniaze urobiť prieskum verejnej mienky. O tejto udalosti nájdete na internete veľmi veľa správ. Opozícia to kritizovala, koalícia mlčala. Táto téma bola opakovane pripomínaná a objavila sa v médiách vždy, keď sa niečo v mediálnom priestore objavilo v súvislosti s Danielitom. Nepochopiteľné je, že pokiaľ viem, nikdy táto vec nebola vyriešená trestnoprávne. Vo veci bolo začaté trestné stíhanie, ktoré bolo zastavené, a to aj napriek snahe nového ministra spravodlivosti i vnútra po roku 2006. Celá vec sa, ako rád hovorí náš Danielito, upratala pod koberec. Prečo to pripomínam? Preto, aby si všetci uvedomili, čo je ten náš Danielito vlastne zač. A tiež preto, aby si uvedomili rozsah toho, čo urobil. Každý, kto to kritizoval, poukazoval na to, že Danielito ako minister spravodlivosti zneužil právomoc verejného činiteľa a dal si za štátne peniaze urobiť prieskum, ktorý nemal s jeho funkciou takmer nič spoločné. Bol to prieskum, ktorý sa mal týkať na 90% iba jeho osoby. Chcel si preveriť, aká je jeho reálna popularita a či teda môže obnoviť tú monarchiu. To bude nieco nádherného, když oba padnem spolu za císaře pána a jeho rodinu. A nebol to jediný politik z KDH, ktorý to urobil. To isté urobil aj Vladimír Palko, v tom čase minister vnútra, dnes konzervatívny novinár. Slovenskú republiku to vtedy stálo 2,4 milióna korún na ministerstve spravodlivosti a 5 miliónov korún na ministerstve vnútra. Dnes by to bolo spolu približne 250 tisíc eur. To je veľmi slušná suma však. Kým sa dostanem k podstate, dovolím si malú poznámku k pánovi Palkovi. Reagoval na moje videá v článku pre konzervatívny denník Štandard. Síce, ako on osobne píše, žiadne moje video nevidel, ale tomu nezabránilo ma skritizovať. Vyhodnotil môj rozhovor s pani Jankou Žitnou a veľmi úprimne po slovensky povedané naložil mi ako svini do hranta. V poriadku, zvládol som už aj horšie veci, pán Palko. Ale keďže teraz nie ste môj hlavný hrdina a nechcem strácať čas, tak vám musím povedať iba stručne jednu vetu. A použijem citát z Biblie. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. A je mi to ľúto, ale teraz po rokoch sa musím stotožniť s doktorom Bushom, ktorý vám vyviedol tento kanadský žartík. Pamätáte sa? A ako správny kresťan ste namiesto odpustenia použili všetky prostriedky, ktorými ste ako minister vnútra disponovali, aby ste mu znepríjemnili život. Ale poďme k podstate veci. Tie prieskumy obaja páni dali robiť v roku 2005. V tom čase bola priemerná mzda na Slovensku približne 550 eur. Byt v Bratislave sa dal kúpiť za 35 až 45 tisíc eur. V menších mestách na Slovensku za výrazne menej. V dnešnej dobe stojí mediálny prieskum v závislosti od niekoľkých faktorov 10 až 20 tisíc eur. V roku 2004 až 2005 to bolo 3 až 8 tisíc eur. Danielito si dal urobiť jeden prieskum, Vladimír Palko 5. Keby sme vychádzali z vyššej ceny, tak v tom čase tie prieskumy mali stáť maximálne 60 tisíc eur, ale stáli 250 tisíc. Každý, kto sa k tejto téme vyjadroval, žiadal, aby Lipšic za Palko vrátili peniaze. Ale nenašiel som jediný článok o tom, možno som iba nepozorný, že by sa niekto zamýšľal nad tým, aká bola cena tých prieskumov. Takže títo dvaja páni zaplatili za prieskumy verejnej mienky, ktorých výsledky nepriniesli žiadnemu občanovi Slovenska nejaký úžitok sumu, za ktorú by sa dalo kúpiť 6 nových bytov v Bratislave a možno 12 nových bytov napríklad v Poprade. A toto je podľa mňa trestný čin, ktorý nikto neriešil. Prečo? No najskôr preto, lebo minister vnútra bol pán Vladimír Palko a po voľbách v roku 2006 sa na to nejako pozabudlo. Mám taký dojem, že obaja títo páni by mali prijatie noviel trestných kódexov oslavovať. Šampanské už je vychladené? Ďalšia veľká kauza nášho Danielita vznikla v roku 2010. Danielito sa stal vo vláde pani Radičovej ministrom vnútra. A samozrejme sa obklopil všetkými známymi tvárami, ktoré sa dodnes tvária ako etalon slušnosti a morálky. Osobitne spomenieme dvoch. Náš starý známy Milan Krajniak a Marcel Klimek.
Milan Krajniak bol poradcom ministra vnútra pre rómsku problematiku a Marcel Klimek bol vedúci služobného úradu ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Nechápem, čo má poradca pre rómsku problematiku spoločné s nákupom odpočúvacieho zariadenia, ale Milan Krajniak je evidentne multifunkčný polyhistor. O niekoľko rokov sa v médiách objavili takéto správy. Lipšicovi zamestnanci mali kúpiť haraburdu za milióny eur. Lipšicovi muži sú obvinení v kauze nákupu odpočúvacieho zariadenia. Obaja boli obvinení z porušovania povinností pri správe cudzieho majetku. O čo išlo? Obaja mali prsty v nákupe izraelského odpočúvacieho zariadenia za 12 miliónov eur, ktorý ani po 3 rokoch od dodania nedokázali sfunkčniť a uviesť do prevádzky. V tomto prípade proti obvineným svedčili zamestnanci policajného prezídia. Príbeh rozšafne zaplatených miliónov eur zo štátneho rozpočtu začal ešte v roku 2010 po nástupe vlády Ivety Radičovej. Vtedajší minister vnútra Danielito sa rozhodol nahradiť odpočúvací systém Lion King novým systémom. Hlavnou postavou v rokovaniach o nákupe sa stal Milan Krajniak. Bolo to asi logické, pretože nový systém mala pre štát nakúpiť spoločnosť Atemsec, v orgánoch ktorej figuroval člen KDH, bývalý šéf NBU a dobrý Krajniakov kamarát Jan Mojžiš. Na rokovaniach sa angažovalo aj najvyššie vedenie ministerstva vnútra, ktoré okrem Lipšica tvoril aj riaditeľ organizačného odboru Vladimír Pčolinský a viceprezidenti policajného zboru Lubomír Ábel a Jan Vaľo. Koordinátorom projektu bol podnikateľ Milo Žiak, ktorý je spolu s Mojžišom známy aj z kauzy Skupinka a udržiaval styky s Františkom Borbélim, označovaným za významného člena bratislavského podsvetia. To bola ale krásna partička však. Nechcem to dopodrobne opisovať. Výsledky boli dva. Poprvé, nakúpený odpočúvací systém zostal ležať nepoužitý a nevyužitý v krabiciach v skladoch ministerstva vnútra. Kúpna cena bola zaplatená a provízia slovenskej spoločnosti Orgatrade tiež. Podľa polície bola spôsobená škoda vo výške viac ako 8 miliónov eur. Po druhé, trestné stíhanie Milana Krajniaka a Marcela Klimeka bolo zametené pod koberec. Áno, Danielito, toto je tvoj obľúbený výrok. Evidentne vieš, o čom hovoríš. Takže aj všetci spomínaní aktéri by mali chladiť šampanské a tešiť sa na účinnosť noviel trestných kódexov. V prípade Krajniaka a Klimeka by sa už asi trestné stíhanie obnoviť nedalo, ale čo ak niekto objaví nové skutočnosti? Tá moja zázračná poštová schránka je mrcha. Ďalší príbeh zo života Danielita sa volal Sen pre Slovensko. Poznáte toto? Takto podobne chcel začať svoju bombastickú politickú kariéru Danielito. Ten jeho úvodný prejav, kde bolo každé piate slovo sen, už na internete nenájdete. Asi sám pochopil, že to bolo trápne. Poradcovia z USA asi nepochopili vkus a nálady slovenských voličov. Potom nasledovalo založenie politickej strany. Podľa prieskumov po vzniku strany boli volebné preferencie tejto strany také nízke, že by sa ako samostatná strana do parlamentu nikdy nedostala. Tak sa spojila s Klamarom Matovičom a vytvorila duo Olano Nova. Ale vráťme sa späť. Ďalší nevyjasnený hriech Danielita. Financovanie strany Nova po jej vzniku. Že by to bolo z peňazí za nákup odpočúvacieho zariadenia? Nož budem sa musieť pozrieť do tej mojej schránky. Možno tam niečo zaujímavé nájdem. A prednešok ostatná vec, Danielito. Keď skončila vláda Ivety Radičovej a v KDH ti nechceli dať vodcovské miesto, rozhodol si sa vytvoriť si novú stranu, Nová väčšina. Dnes vieme, že tvoj politický sexepíl je na úrovni vrčiacej cirkulárky a volebné preferencie tvojej strany nikdy neprekročili 2%. No hamba. Ale žiť si z niečoho musel však. A kto prišiel na pomoc núdzi? No predsa Spojené štáty americké. Pozrite si tieto faktúry, ktoré Danielito vystavoval napríklad v roku 2013. Či aj vykonával nejakú činnosť, to neviem. Ale podľa môjho názoru je to iba potvrdením mojej tézy, že bol v 90. rokoch vybraný ako človek, ktorý je vhodný na presadzovanie záujmov zahraničných mocností na Slovensku. Veď to je asi úplne bežné, že slovenského politika platí cudzia mocnosť však. Tu sú všetky informácie o Alliance Defending Freedom a nejaké faktúry vystavené Danielitom. Adresát USA. A aby som nezabudol, ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.